Kamaráti, ahojte, už aj počasie nám konečne praje. Nedalo mi nevybehnúť do ulic Bratislavy, aby som spozoroval, či ľudia konečne začali flexiť svoje outfity. To znamená iba jediné. Ideme sa pýtať, čo máte na sebe a koľko to stálo. Nemusíme ísť tak rýchlo, Miky, a preto poďme rovno na to, že? Chlapci, veľmi klasická otázka. Čo máte na sebe, koľko to stálo? Hráčko, dobrá otázka. No však dosť. Toto, 350 eur. Nigo podpísal znútra, ale nie je to hlavne. Rigo podpísal? Nigo, práve že. Ďalej. Toto, Mason Margiela, 450 eur. To tiež podpísal Mason sám. Ale Merlin, Manson. Samotný Merlin. Som myslel. Boty za 90, z Flaysu. Ale že pozrite sa, že techno custom. Čo máš na sebe a koľko to stálo? Fúha, tak nohavice za 80 Adidas, pánska sekcia, tričko, to bude nejakých 20 eur Berška. A bunda 80, netuším odkiaľ to mám, ale no, a boty 200 pade, Jordany. Darky, ahoj, čo máš na sebe a koľko to stálo? Prepáč, že pripivku ruším. Že čo mám na sebe? Aha. Naposledy som počúval Sinead O'Connor, Nothing Compares to You. Ďakujeme. Ahoj, čo máš na sebe a koľko to stálo? Mám tieto konverzy hnedé a tie stali asi 80 eur. Potom biele Puma ponožky, to boli v troch kusoch a to spalo spolu 11. A toto, tieto kráťa sa stali asi 7 zo sekáču. Aj táto košela nejak 5 z Genesisu, tiež všetko. Tak táto košela zo sekáču asi za 3 eurá, to z Genesisu, gate tiež zo sekáču za 10. A tenisky sú McQueeny za 430, to je všetko asi. Tak čo, vidíte, že mladí Slováci už sa naobliekali do ulic, máte z toho aj vy radosť ako ja? Minimálne takú, alebo ešte aj väčšiu? Napíšte do komentára. Dostal som to zadarmiko, od bod až po strop, stálo to nula, stálo to veľa hodín repovania. Ó, krásne povedané, Miky, ďakujú. Čo, no tak gate som dostal túto od frajerky, takže nula. Potom toto tričko mám za 10 eur zebaučiu a boty za 50 eur zebaučiu. A to je asi toľko. Ahoj, čo máš na sebe a koľko to stálo? Mám na sebe sweater z kosu, stál asi 40 eur. Toto je Y3 pouch, asi 40 eur tiež. Gate z kosu, stál okolo 50. A Adidas Ralph Simons som kúpal za 100 eur možno. Tričko z Adidasu, neviem, asi 15 eur. Gate z Stradivariusu asi 30. A boty z Office Shoes asi za 60. Otázky poznáš, takže čo máš na sebe a koľko to stálo? Šaty Zara, 20 eur asi. Kabelka Stradivarius, Zara, 20 eur. Čiže mi Zara, 30. Super, ďakujem krásne. Priatelia, ďakujem za vašu pozornosť. Moje outfit si musíte vygoogliť, nepoviem vám, čo mám na sebe a koľko to stálo. Ak ste nabrali nejakú inšpiráciu, hoďte to do komentára a nezabudete, že všetky osoby v tomto videu boli fiktívne, tak ako ja. Pekný deň.